Dnes sa pozrieme na fascinujúci svet kooperatív. Ako to všetko začalo? Náš príbeh sa začína v roku 1845 v malebnej dedinke Sobotište. V čase, keď chudobní rolníci a remeselníci nemali nikoho, kto by im pomohol s úverom, sa rozhodli spojiť sily a vytvoriť niečo revolučné. Založili gazdovský spolok, prvú úverovú kooperatívu na Slovensku. Oficiálne sa za prvú kooperatívu na svete považuje spolok tkáčov v Rochdale vo Veľkej Británii, ktorý vznikol len pár dní pred gazdovským spolkom v Sobotišti. Avšak Samuelovi Jurkovičovi rozhodne patrí prvenstvo v úverovom družstve na Slovensku a v kontinentálnej Európe. Pre potreby tohto videa budeme používať v niektorých prípadoch pomenovanie družstvo, ale aj medzinárodné pomenovanie kooperatíva, pretože majú rovnaký význam. Odvážni ľudia v gazdovskom spolku začali pravidelne šetriť a odkladať peniaze. Prečo? Aby si navzájom pomáhali. Ten, kto potreboval úver, ho dostal za výnimočne nízkych 6% v čase, keď úroky u úžerníkov dosahovali až 50%. Každý člen spolku mal rovnaké práva, jeden člen, jeden hlas. Rozhodovali spoločne a tak dokázali poraziť nepriaznivé podmienky, ktoré ich zvierali. Samuel Jurkovič svojou víziou a odhodlaním vytvoril systém vzájomnej pomoci, ktorý zmenil životy mnohých a takto položil základy kooperatívy. Myšlienka vzájomnej spolupráce sa stala iskrou. Po vzore Samuela Jurkoviča začali ľudia v rôznych regiónoch zakladať podobné družstvá, ktoré im pomáhali zvládať každodenné výzvy. Vznikali skladištné družstvá, kde si rolníci mohli bezpečne uskladniť svoju úrodu. Už nemuseli predávať svoje plodiny pod cenu, mohli počkať na lepšiu ponuku. Ďalšie družstvá vznikali, aby umožnili ľuďom nakupovať potraviny za nižšie ceny. Vďaka spoločným nákupom sa znižovali náklady a produkty boli dostupnejšie pre každého člena. Takto ľudia pochopili, že spojením síl môžu dosiahnuť oveľa viac. Vznikali družstvá poisťovacie, vodné, elektrické, ovocinárske, včelárske a mnohé ďalšie. Každé z nich bolo odpoveďou na konkrétny problém, ktorý spoločne dokázali vyriešiť. Tieto družstvá sa stali základom pre budovanie komunity a ekonomickej stability. Do roku 1927 bolo na území Československa takmer 20 000 družstiev, čo svedčí o obrovskej sile tejto myšlienky. Dokonca aj Slovenské národné divadlo v Bratislave vzniklo ako družstvo. Družstvá tiež stáli pri vzniku mnohých bank a medzinárodnej spoločnosti SWIFT. Dnes môžu vzniknúť rôzne ďalšie, modernejšie typy kooperatív. Výrobné, spotrebiteľské, finančné, dovolenkové a dokonca aj mediálne. Vo svete už dnes existujú kooperatívy programátorov, vydavateľov a mnohé ďalšie. Bez ohľadu na podnikateľskú myšlienku, ktorú máte, vždy môžete zvážiť, že ju budete rozvíjať ako kooperatívu. Ako funguje kooperatíva? Kooperatíva je viac než len podnik. Je to sociálny podnik, ktorý stavia na prvoradom mieste ľudí a ich potreby. Na rozdiel od tradičných sociálnych podnikov, ako ich poznáme na Slovensku, kooperatíva môže generovať zisk, podobne ako akákoľvek iná firma. Ale s jedným podstatným rozdielom. Zisk slúži svojim členom, nie vonkajším akcionárom. Každá kooperatíva má teda svojich členov, ktorí sú zároveň spoluvlastníkmi. To znamená, že firma patrí im a oni ju kontrolujú a riadia. Tento model zaručuje, že hlas každého člena má váhu a význam. Vedenie kooperatívy, ktoré zahŕňa predstavenstvo a kontrolnú komisiu, je tiež tvorené členmi. Tým sa zabezpečuje, že tí, ktorí kooperatívu riadia, sú priamo zainteresovaní na jej úspechu, pretože sú tiež spoluvlastníkmi a sú volení členmi. V prípadoch,
keď sú členovia zároveň zamestnancami, či už ako riaditelia, manažéri, obchodní zástupcovia alebo pôsobia v iných profesiách, hovoríme o zamestnaneckej kooperatíve. Tento model posilňuje pocit spolupatričnosti a motivácie, pretože ľudia pracujú pre seba a svoju komunitu. Najdôležitejšie rozhodnutia sa prijímajú demokraticky na členskej schôdzi, ktorá je najvyšším orgánom. Každý člen má jeden hlas, čo zaručuje spravodlivosť a rovnosť v rozhodovaní. Takto funguje kooperatíva nezávisle a samostatne, pričom všetky kroky sú v rukách tých, ktorým na nej záleží. Prečo je dôležité podporovať kooperatívy? Pretože na vlastníctve záleží. Keď ste spoluvlastníkom, máte nielen možnosť, ale aj právo spolu rozhodovať o všetkom, čo sa vo vašej firme deje. Od pracovných podmienok cez výšku vášho platu až po to, ako sa bude prerozdeľovať zisk. Byť súčasťou kooperatívy znamená mať kontrolu nad svojou budúcnosťou a prispievať k spravodlivejšiemu a rovnostárskejšiemu svetu. Pozrime sa na výhody zamestnaneckých kooperatív. Podniky, ktoré vlastnia samotní zamestnanci, vykazujú vyššiu produktivitu a väčšiu spokojnosť pracovníkov. Prečo? Pretože zamestnanci, ktorí sú zároveň spoluvlastníkmi, majú skutočný záujem na úspechu firmy. Keď im záleží na výsledkoch, odráža sa to na kvalite ich práce a celkovej výkonnosti podniku. Podpora zamestnaneckých kooperatív preto nie je len o sociálnej spravodlivosti, ale aj o ekonomickom rozvoji. Jedným z najlepších príkladov na svete je Mondragon v Španielsku, zamestnanecká kooperatíva, ktorá sa stala globálnym lídrom vo svojom odvetví. Kooperatívy ponúkajú efektívne riešenie pre súčasné krízy. Zvonku môžu pôsobiť ako bežné podniky, no ich vnútorná štruktúra je zásadne iná. Moc tu nie je sústredená do rúk jedného človeka. Riadenie a kontrola sú v rukách všetkých členov. V kooperatíve má každý člen rovnaký hlas a právo rozhodovať. Je to podnik riadený komunitou ľudí, ktorí sú mu najbližší. Či už ide o zamestnancov, spotrebiteľov alebo iných členov. Spoločne rozhodujú o smerovaní podniku a o tom, ako naložiť so ziskom. Členovia sú srdcom a dušou podniku a práve preto neustále vznikajú nové. Toto je to, čo robí kooperatívy jedinečnými a výhodnými oproti tradičným firmám. A čo ty? Máš príležitosť vytvoriť vlastnú kooperatívu. Potrebuješ len nadchnúť aspoň 5 podobne zmýšľajúcich ľudí. Ak máš jedinečnú a prospešnú myšlienku, určite nájdeš ďalších nadšencov, ktorí sa k tebe pridajú. Založením kooperatívy môžeš nielen ovplyvniť svoj vlastný osud, ale aj prispieť k tvorbe silnejšieho, udržateľnejšieho a spravodlivejšieho spoločenstva. Ak sa zatiaľ necítiš na založení kooperatívy, nájdi si existujúcu vo svojom okolí a staň sa jej členom. Skutočnú silu vzájomnej spolupráce pocítiš len v praxi. Na svete je už miliarda členov kooperatív. Pridaj sa k ním a buď súčasťou tejto globálnej komunity.